Ahojte, vitajte pri ďalšom dieli kanálu Rýchla fyzioterapia. Dnes si ukážeme rýchle uvoľnenie krčnej chrbtice, to znamená, keď máte málo času a chcete narýchlo si uvoľniť krčnú chrbticu, ukážeme si techniky, ktorými to viete spraviť raz, dva. Keď si to odsvetíš, určite tam napíš do komentára, ako ti to pomohlo. Ak nás ešte neodoberáš, určite stlač tlačidlo odoberaj, aby si dostával notifikácie o každom novom videu a poďme rovno na to. Ako prvé si uvoľníme jeden bod, ktorý je centrom medzi troma štruktúrami a je to medzi kľúčnou kosťou, líniou nášho krku a hornou hranou trapezu. Je to táto jamka, ktorá sa nachádza priamo v strede kľúčnej kosti nad ňou a keď si do nej vôjdeme prstom buď jedným alebo dvoma, ucítime, že narazíme na trapez, ktorý je v podstate za tými prstami a tvorí takú bariéru preto, aby tie prsty neprešli viacej dozadu. V tejto jamke, keď si ju nahmatáme, si vytvoríme tlakový bod, ktorý ide hlboko do toho trapezového svalu. Keby som to nezvládal jednou rukou, viem si pomôcť ešte aj druhou, že si podchytím lakeť tej ruky, ktorými prstami som v tej jamke a trošku zatlačím. Ja to ale nepotrebujem. A v tejto oblasti držím kontinuálny tlak, ktorý môžem cítiť kľudne aj v tej oblasti toho trapezu. Môže to mať také jemné pálenie, štipkanie, dakedy to môže aj trošku vyžarovať smerom hore do krčnej chrbtice. Keď si tento bod nájdem, tak si ho snažím zafixovať a zatlačiť a s tým kontinuálnym tlakom kombinujem pohyb hlavy, ktorý bude preč od toho bodu a budem robiť taký úklon, kde to pocítim, jak to ťahá pod tým prstom, aj ten prst je vytláčaný tými štruktúrami a rotáciu preč, ako keby som sa chcel pozrieť preč od toho pravého ramena. Spravím úklon a jemnú rotáciu doľava. Stále tlačím tým istým tlakom na ten jeden bod a cítim, že ma vlastne do toho pohybu, tým, že zatlačím tie štruktúry, moc tá krčná nepúšťa. Keby som to netlačil, tak určite viem vytočiť hlavu viacej alebo ukloniť hlavu viacej do strany. Ale tým, že to mám pekne zafixované a zatlačené v tomto mieste, tak tie štruktúry sa nemajú priestor kde rozpínať a tým pádom uvoľňujem to napätie, ktoré prechádza z trapezovej oblasti aj z prednej časti smerom do záhlavia a do krčnej chrbtice. A toto jemne opakujem 30-40 sekúnd. Vôbec není podstatné, koľko opakovaní spravíte, ale aby tam bol ten čas, ktorý tomu venujete. Pohyb je plynulý a jemňučký. Toto isté samozrejme opakujem 30-40 sekúnd na tej opačnej strane. Ako ďalšie budeme uvoľňovať ďalší spúšťový bod, ktorý je viacej vzadu na tom trapeze. Je to viac menej pri dvíhači lopatky. Je to na tej hrane lopatky, čiže dôležité je si to vyhmatať. Tam si iba chytím prstami vlastne hornú hranu mojej lopatky a tam, kde končí tá horná hrana, kde už tá lopatka sa zalamuje dozadu, tak tu mám taký cípik, ktorý cítim ako kostnú štruktúru. Tak presne nad tým cípom, môžem aj viacerými prstami, aby sa mi to lepšie robilo, zaborím tie prsty hlboko do tej mäkkej štruktúry, ktorá môže byť aj stvrdnutá, lebo je to sval, ale nie je to kosť. A tieto spúšťové body budem držať a hlavou budem robiť predklon smerom dole, pekne budem rolovať s krčnou chrbticou, ako keby som šiel s bradou dole ku hrudníku a budem to kombinovať s pohybom dole v rotácii, čiže vytočím hlavu, ako keby som sa pozrel preč od toho bodu, preč od tej pravej strany 45 stupňov a zase smerom dole. Čiže v tej centrálnej pozícii a v tých 45 stupňoch preč od toho bodu. Rameno sa snažím držať dole, nedvíham ho. Zase opakujem 30-40 sekúnd, opakujem na obidvoch stranách. Ako tretí bod si ukážeme priamo bod, ktorý buď u vás je ten, ktorý vy cítite, ktorý je stuhnutý,
Ak to neviete zadefinovať, tak pôjdete podľa inštrukcií, ako vám to ukážem. Ale ak ma náhodou bolel v týchto miestach ten trápez vo vyšších pozíciách, tak si vyhmatám práve to miesto, ktoré ma veľmi ťahá, boli, trápi, obmedzuje v pohyblivosti. Jednoducho zase kompresnou technikou zatlačím buď jedným alebo dvoma prstami, ak sa vám to zlobí, aj viacerými, presne do toho spúšťového vodu. Tam ja pocítim, že áno, tunak to je. Držím ten bod a robím hlavou a krčnou chrbticou už iba úklon preč od toho bodu. Tam to pekne potiahne, nedovolí vám to zase ten rozsah pohyblivosti mať taký, ako keď to tam netlačíte, ale pekne 30-40 sekúnd si to pekne rozhýbem. Dôležitá vec je, snažím sa stáť alebo sedieť rovno, nenechám tú krčnú vypadnúť dopredu, čiže trošku sa v tej mojej postúre, postavení môžem napriamiť, vtiahnuť trošička bradu a súčasne ako držím ten bod, robím ten jemný úklon do strany. Ak by ste si sami nevedeli nájsť ten bod, ktorý vás bolí, tak choďte čisto po strede toho trapezu, čiže keď mám ten trapez tu pekne lícovaný od tej krčnej do tej ramennej časti, do tej lopatkovej oblasti a kľúčnej kosti, tu sa to spája, tak približne v strede si viem nájsť taký pekný bod, ktorý je viac menej zhora. Ten si pekne zakompresujem, čím silnejšie, tým lepšie, podľa toho, ako máte sily. Porovnám sa v tej postúre, aby som nebol nejako spadnutý dole a robím krásne, pekne iba úklon. Opakujem zase 30-40 sekúnd na opačnej strane. Ako posledné si ukážeme štvrtú techniku, ktorou budeme uvoľňovať priamo svaly, ktoré vychádzajú aj ten trapez, ale aj iné svaly od toho trapezového priestoru smerom do záhlavia, do úponov, záhlavia, zadnej strany, uší a lebky. A budeme to robiť palcami oboch rúk. Naše prsty alebo dlaň bude slúžiť na to, aby sme si zafixovali takýmto štýlom hlavu a palce budú vzadu, aby vedeli lepšie pracovať na tej chrbtici. Robíme to pri stole, môže byť aj vyšší stôl, aby sme sa vedeli oprieť lakťami. Keď si uložím tie ruky z bokov na spánky, respektíve na čelusnú oblasť, tak mi tie palce vedia tunak pracovať. V princípe budeme pracovať s nimi tak, že si ich oprieme o tú krčnú chrbticu, o tie svaly a budeme sa snažiť ako keby tie palce zatlačiť k sebe, ako keby sme šli do tej chrbtice. Samozrejme medzi tým bude tá chrbtica, čiže nám toto telo nedovolí. A budeme celé tie štruktúry, na ktoré narazili palce, pomaličky vytierať smerom hore. Hlava visí v rukách a hlavou budeme urobiť taký jemný záklon, až kým tými prstami, palcami prejdeme pod vlasy na lebku, kde pocítime, že už sme na lebke a ideme zase naspäť. Zase trošku predkloníme tú hlavu, položíme tie palce do nižších segmentov a počas toho pomaličkého záklonu, kde sa ja položím do tých rúk, vytieram s tými palcami všetky štruktúry smerom hore do tej lebky až po lebečnú oblasť a idem zase palcami dole hlavou. Tiež v podstate do predklonu, ešte aby to bolo lepšie vidno, ukážem to jednosmerne, ale robí sa to oboma. Predklonená hlava a s palcami dám záber, vytieram, hlavou robím jemný záklon, až kým ten palec neskončí na tej záhlavovej časti na lebke zozadu. Toto opakujem 30-40 sekúnd. Kľudne tu viem, keď už to mám v ruke, aj zostať možno iba v tých miestach, kde cítim to napätie a iba tam súčasne robiť palcami to vytieranie dohora a jemný záklon, ale môžem ísť aj, ako som predtým ukazoval, od tých dolných segmentov smerom hore a do toho záklonu. Hlava by mala sedieť v tých rukách, hej, čiže tými rukami držíme takto tú hlavu z boku, ako keď sme zadumaní, ale súčasne pracujeme s tými palcami. Tieto techniky a mnohé iné nájdete aj v iných našich videách, ktoré sú priamo rozčlenené na krčnú, hrudnú a lumbálnu oblasť. V tomto prípade to boli oblasti krčnej chrbtice. Taký výťažok tých techník z rôznych videí, ktoré už máme natočené. Určite treba ale popri tomto aj cvičiť tú chrbticu, čiže nie je to liekom na všetko, je to na rýchle uvoľnenie, keď sa cítim zle stuhnutý, ale v tej krčnej oblasti by som mal pravidelnejšie robiť
širší program, ktorý obsahuje aj posilnenie, stabilizáciu týchto svalov, ktoré sme si práve uvoľnili. Verím, že tieto techniky vám pomôžu. Nezabudnite sa pridať ku nám do členstva, ktorého výhody nájdete na našom kanáli a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.